Tak, dobrý večer, teda podvečer prajem. A ktorí z vás ma už poznajú? Takže všetci vlastne, nemusím sa testovať, super. Dobre, takže dneska máme takú špeciálnu tému. Len zopakujem, nie som odborník, ale veľký fanúšik tej záhradky. Som drevár pôvodom, aj originál, aj povolaním. A dneska tu máme aj ďalších drevárskych odborníkov. Kolegov som si tu stiahol, lebo sme na ceste do Brna na jednu obhajovu, zajtra máme. Takže keď budete mať náhodou otázku ohľadne fyzikálnych vlastností dreva, povrchových vlastností dreva, mechaniky dreva, tak ľudia sa môžete na nás obrátiť. Ale dneska asi vás bude toto viacej zaujímať. Táto metóda, ktorú vám dneska predstavím, nie je nejaká novinka. V podstate ona vraj vznikla niekde vo Francúzsku, už v Európe, 200-300 rokov dozadu. Je známa, teda sú záznamy o tom, že sa používala. A takí novodobí priekopníci, za novodobého priekopníka sa považuje Eliot, to mám znamená napísané, Eliot Coleman teda. On je pôvodom z Mainu v Spojených štátoch, to je tá najvýchodnejšia časť Spojených štátov, ale aj najsevernejšia. Tam bežne mávajú, je to zimná oblasť, teda bežne tam mávajú meter snehu, to je taká počas jednej zimy. A minus 20, to je bežná vec, aj mesiac tam mávajú minus 20. A predsa v takých podmienkách má to vyskúšané, že dá sa pestovať v zime bez toho, že by ste museli mať niečo vyhrievané. Ja som si zohnal jeho knižku Four Seasons Garden, alebo Farm, alebo aj Garden, ako záhrade. A on tam vlastne rieši, ako môžete celoročne pestovať zeleninu, bez ohľadu na ročné obdobia. Aj v takých ťažkých podmienkach, ako je ten Maine. Takže asi dôvody si nájde kopec človek, keď chce, hej, ale pre mňa bol takým hlavným dôvodom, že prečo som to začal robiť, je, že vyskúšať. Proste ozaj sa to dá sa to v našich podmienkach. A je možné pestovať zeleninu v zime. Takže som si to vyskúšal a odpoveď je, áno, dá sa, jedna sa to dá. Dokonca som sa dozvedel potom neskôr, keďže organizujem poľnohospodárske konferencie európske, tak máme niektorých fanúšikov alebo takú komunitu a niektorí z nich sú z Norska, zo Švédska a oni tiež používajú presne tú istú metódu na to, aby mohli pestovať zeleninu v zime a oni sú riadne už aj severnejšie. Takže potom polárny pol môžete. Polárny rovnobežky, teda polárny kruh, tak. Ten polárny kruh môžete, už to by bolo horšie. A vlastne, no sice, hej, aby ste mali povrcha, nič. Dobre, slnko je totiž to dôležité. A zaujímavé je, že teplota nie je až taká dôležitá, nízka teda teplota, aké bývajú, nie je až také dôležité, ako skôr to, aby tam slnko bolo. Takže výhodou je toho, že vy môžete mať aj čerstvú zeleninku skutočne po celý rok, zvlášť v zime, keď je toho menej. Čo som ja bol prekvapený, je veľmi dobrá vec je, že škodcovia, keďže majú také dormantné obdobie v tom čase, tak ten nápor tých škodcov na zeleninu nie je taký markantný. Ja napríklad bežne, keď pestujem kapustu, karfio, brokolicu, tak neskutočne musím chrániť od začiatku, od tej sadeničky až do konca, do plodov, do finálneho produktu. Sieťka alebo netkaná textília, stále to musí byť niečím zakryté. Proste, akurát sa mi tam nejaká dostane nejaká skočky pred 2 rokmi boli, veľmi ťažko to tam chytilo. Ale akurát som to začal robiť v zime, nebolo nič. Proste, zo začiatku ešte trošku boli tie biele, malé biele molice, áno, ďakujem. Ale to trvalo asi do prvého mrazu, ktoré boli niekedy začiatkom septembra. My zvykneme tam vo Zvolene mať prvý alebo druhý týždeň septembrový, zvyknú prísť také krátke dvojdňové mrazy, a vtedy bol koľko, proste už neboli. No, jedna dobrá vec je, keď máte problém s vodou, a to zavlažovanie v zime je rapidne menej výrazné. Keď je dobrá sezóna, tak vám stačí ísť do skleníka raz za 2 týždne, raz za mesiac, na to, aby ste to poliali. Takže odparovanie je výrazne nižšie. No a dá sa to skutočne aj bez toho, že by ste museli mať niečo vyhrievané. Otázka je, že čo sa dá pestovať.
Tuto je, nie všetko sa dá totiž to pestovať. Je jasné, že nejakú paradajku, papriku, to nemáte šancu, lebo to sú teplomilné rastliny. Ale rastliny, taká zásada je, že rastlina, ktorá vám dokáže zniesť v pohode tých -2, -3 stupne Celzia, je v pohode, môžete kľudne používať na to, aby ste mohli pestovať. Takže toto je taký neúplný zoznam týchto rastlín. Tu sa dostaneme neskôr. Ja mám trošku asi bohatší, väčší, ale to možno až neskôr. Takže od tej mrkve, mrkva inak veľmi dobrá býva v zime, pretože tým, že ona prejde trošku mrazom, tak ona má väčšiu cukornatosť. Ten proces fotosyntézy je taký bohatší potom. A stáva sa to, že tá mrkva je potom sladšia, že dokonca decká, ktorí neradi majú mrkvu, tak práve tú zimu si veľmi obľúbujú, pretože obsahuje väčšie množstvo cukrov, teda tých sacharidov a tým je sladšia. Čakánka, cviklové listy. Otázka je, že či pestujete rastlinu do úplnej zrelosti, do toho dospelého stavu, alebo používate len nejaké baby šaláty. Hej. Proste otázka je potom, že čo chcete pestovať. Ale dá sa v podstate aj jedno aj druhé. No a sú potom ešte niektoré rastliny, napríklad určite poznáte, že zeler alebo petržlen, niekedy aj mrkvu, ktorú aj skôr vysejete, môžete kľudne cez zimu nechať na poli. Ja si myslím, že vy tu máte také v Trnave podmienky, že nie vždy potrebujete mať práve niečo skleníkové alebo foliovník na to, aby ste mohli pestovať. Ak chcete, môžete si písať, ale tú prezentáciu vám dám k dispozícii. Donesla som flešku. Máš flešku, hej? Dobre. Takže vám to potom posuniem, samozrejme. Češtine, to isté. Takže, toto je asi základný, ale najdôležitejší slajd, ktorý by ste mali vedieť. Celá myšlienka pestovania zeleniny v zime je postavená na tzv. 10-hodinovom slnečnom svite, ktorý nám v podstate končí v našich podmienkach okolo 30. októbra. Takže podmienka je, že vy síce môžete byť aj severnejšie a máte ten 10-hodinový slnečný svit, takže tá sezóna, to je proste taký orientačný bod, pomocou ktorý sa používa na to, aby ste vedeli, ako dopredu vy máte tú, ktorú zeleninu či už vysievať alebo sadiť ako priesadu. Takže pre ten zvolen, kde spívam ja, v podstate aj vo vašich podmienkach, tá zemepisná šírka sa veľmi tu nemení, je to zhruba ten 30. október. A do toho dňa vám rastlina v podstate musí dorásť do takého stavu, že ona už potom síce bude maličko rásť, ak budú teplejšie dni, ale nie už tak rapidne. Hej. Takže vy do toho dňa potrebujete dostať do takého dospelého stavu, alebo do stavu, pri ktorom už môžete konzumovať. Ako náhle už to dosiahne, prídu kratšie a chladnejšie dni a tým pádom ako keby to len konzervuje, alebo tam prežíva tá rastlina na to, aby ste ju, keď potrebujete, mohli konzumovať. Takže ten rast sa tam začne spomalovať, alebo je minimálny, alebo vôbec to nerastie, ale je k dispozícii potom čerstva celý čas. Toto je taká základná tabulka, ktorá je postavená na tom, že vy máte, tú tabulku vám dám, teda neviem, či mám toľko kopií, koľko vás je, ale ja to prekopírujem. Super. Takže toto je v podstate zelenina, ktorá sa pestuje. Tuto mám ten 10-hodinový deň, ten 10-hodinový slnečný svit toho 30. októbra. A tu sú jednotlivé týždne, ktoré predčia vlastne ten jeden špeciálny deň. Takže ak chcem napríklad pestovať kel, tak potrebujem ho ako priesadu ho potrebujem 15, 14 alebo 13 týždňov pred tým 10-hodinovým dňom, pred tým 30. októbrom, potrebujem ako priesadu ho dať do zeme, na to dané miesto. Ak mám nejaké, šalát, ktorý chcem pestovať len ako listy, ako baby šalát, tak tedy mi stačí špenát dať 6 alebo 5 týždňov pred tým 10. októbrom. Takže niekedy 18. septembra alebo 25. septembra v tom týždni niekde môžete teda vysievať špenát, ten sa vysieva priamo do tej zeme, ten daný dátum. Takže ešte raz, keby sme napríklad čakánku chceli pestovať, tá ide buď z priesada alebo zo semena na výseň. Takže môžem 10.7., to znamená tento týždeň, môžem vysiať na poličko práve tú čakánku, aby som mal do toho 30. októbra pripravený k tomu, aby dorástla. Takže to je celý systém. Dôležité je vedieť, proste, kedy mám ten
10-hodinový slnečný svit. Čo na to potrebujete? Nie vždycky na to potrebujete skleník, ale ideálne je, keď máte skleník. Totižto v zime ani nie je taký problém tá nízka teplota, ale v zime je problém práve ten suchý vzduch, alebo studený suchý vzduch, ktorý vám prefúkuje cez zeleninu. Ten vlastne páli a vysušuje vlastne, nepáli, ale vysušuje mrazom tú samotnú zeleninu. Takže je ideálne mať aspoň nejaký folievník, niečo, kde zakriete tú samotnú zeleninu. Parenisko, skleník, ideálne, hej. Ale nie je problém mať aj obyčajný foliovník, takto umiestnený, hej. Toto je napríklad z tej knihy od toho Kolomana, ako oni to fungujú, pretože je dobré si niektoré veci vysiať alebo predsiať dopredu, nemusí tam byť hneď ten skleník alebo foliovník, a už keď je čas, obdobie, že to príde to chladnejšie alebo viacej veternejšie počasie a studené, tak jednoducho sa tam len nasadí niečo prenosné. Takže ideálne je proste mať niečo ľahké prenosné. Ja keď som zháňal napríklad foliovník, 3x6 metrov sme si kúpili s manželkou, tak tiež sme hľadali ani nie otázku, že z čoho je zložený ten skleník, foliovník, ale aký je ťažký. Či ho vieme my dvaja alebo traja, 4 potiažne, hej, zobrať a presunúť na iné miesto. Pretože, ako si pamätáte, naposledy, keď som tu bol, popri tom pestovaní je dobre rotovať aj samotné rastliny. Takže so samotnou rotáciou, aby putoval aj ten foliovník, hej, po tej našej záhrade, po poli alebo po záhrade. Niekedy vám stačí aj niečo takéto, obyčajný jednoduchý nízky tunel, zakrytý netkanou textíliou. Tak gramáž tej netkanej textílie, ak vám môžem poradiť, nekupujte tú bežnú, čo v obchode máte. Tá má 19 gramov na meter štvorcový. Je ideálne mať aspoň minimálne tú 40-50. Dá sa to kúpiť v nejakých špeciálnejších obchodoch, alebo na objednávku v dobrom záhradníctve vám to zoženú. Takže minimálne tá gramáž, aby bola 50, kvôli tomu, aby ste to mohli použiť viacej sezón, nielen tú jednu. Také 3-4 sezóny vám to určite vydrží. A zase toho snehu v zime až nie je tak veľa, takže ak to zakriete tou netkanou textíliou, nejaký ten nápor snehu, on to vie vydržať. Záleží samozrejme, ako to máte tú konštrukciu. Takže čo robia profesionálni farmári na tomto slajde? Všimnite si, že skutočne používajú riadne priemyselné veľké aj 20-metrové foliovníky, skleníky, skôr to sú foliovníky. A všimnite si, že oni rovno už na tom jednom poličku, keďže posúvajú ten celý foliovník cez sezónu, tak majú vlastne nejaké štvorkolné hospodárstvo a jednotlivé rastliny si predpestujú, aby v zime ho mohli potom jednoducho len zakryť. Alebo využívajú nejaké iné techniky, ako je zelené hnojivo, aby vlastne zregenerovali samotnú pôdu. Takže dá sa skutočne aj vo veľkom robievať a pestovať veci v zime a mať aj niečo väčšie a prenosné. Videl som rôzne druhy, priamo na koleničkách mali tie samotné foliovníky, keďže boli väčšie, alebo len nejaké pridávne kolieska na ten odvoz alebo presun sa dali jednoducho namontovať, presunuli to. Celkom ľahko to išlo. Podľa toho, čo som videl. Takže dá sa aj vo veľkom robiť a nemusí to byť na škodu. Takže, čo ešte k tomu potrebujeme? Samozrejme slnko. Ideálne je, ak máte miesto, kde je plný slnečný svit, aj počas zimy, že nemáte nejaké objekty, ktoré vám ľahko zaclonia. Samozrejme musíte rátať s tým, že to slnko vám nevyjde tak vysoko v zime, ako bežne býva v tomto období. Takže každé tienenie proste je slabinou. Dôležité je, aby proste malo tam toto miesto aspoň trošku toho slnečného svitu, aby tam tá pôda v tom skleníku alebo foliovníku sa cez ten vedela nejakým spôsobom prehriať, zohriať. Takže buď tam je foliovník, skleník, parnísko, alebo niekedy len tá netkaná textília by stačila. Je tam taká zásada, tam si môžete aj čítať, že asi každá jedna vrstva, ktorú použijete, vás posunie nejakých 500 km južnejšie na juh. Takže ak použijete 2 vrstvy alebo 3 vrstvy, tak skutočne do Grécka, Egyptu sa môžete dostať. Ani cestovať nemusíte. A cez tú netkanú textíliu sa to slnko dostane? Hej, na ten čas, keď sú tie takto. Na ten čas, keď väčšinou potrebujete tieto veci riešiť len počas noci, keď sú veľmi studené noci. Cez deň sa väčšinou vám tam zohrie ten vzduch
dokonca ešte musíte riešiť otázku vetrania, hej, v tom skleníku, foliovníku, pretože ak to nevyriešite, tak bežne, ja neviem, aj v decembri môžete mať 30-32 stupňov v skleníku. A proste to slnko sa to tam vie oprieť a zovrieť to. Jediný problém býva, takže v noci to tak či tak zakriete, tma, není problém, hej. Jediný problém je, keď sú také, že dlhodobejšie mrazy, ale to si za chvíľočku aj ukážeme, že aj to sa dá vyriešiť. A vtedy to môžete zakrieť čímkoľvek. Videl som, že niektorí používajú aj obyčajnú také plachty na zakrývanie dreva, sa používajú celtoviny. Zakrie na 3-4 dní, to zakrie tou celtovinou, viacero vrstiev. A to používali, viem, že v Kanade, tam mali riadne akože dlho, neviem, či 2 týždne mrazy tam boli, také, že minus 20 a viac. A po tých 2 týždňoch to celé odkryli a rastlo si to ďalej. Akože ono to nepoškodí samotnú rastlinu, lebo ona je ako keby konzervovaná v klade, proste nič nebude. On nepotrebuje proste slnko dlhodobo, alebo každý deň, tak by som povedal. Takže všimnite si, že ako náhle vy máte jednu vrstvu, ten foliovník alebo skleník, tak vy tam môžete dodatočnú vrstvu robiť z tej netkanej textílie, podpornú konštrukciu si môžete robiť. Obyčajne štipcami to poprichytujete. No a ono sa to v podstate len používa cez deň, niekedy okolo tej 9. 10. ráno. Už môžete kľudne ísť do skleníka, do foliovníka, je tam už teplo, toto všetko zhodíte dole a rastliny sa tam v pohode ďalej rastú, hej, takže nie je problém. Na večer to znovu zakriete, ak sú tu mrazy. Ak sú mrazy nejaké okolo minus 5 stupňov, minus 3, minus 5, to vôbec nemusíte riešiť. To, čo sa naakumuluje, to teplo v tej zemi, tak vám úplne postačí na to, aby vám to nezmrzlo v tom samotnom skleníku. Dobre, toto je môj experiment, ktorý som robil takto minulý rok. Všimnite si, že mal som tu svoju hlavnú plodinu na tomto poličku. Cibulu som tam pestoval, to bolo ešte v auguste, takto pred rokom. A v septembri, podľa tej tabulky, ktorú ste tam videli, som tam začal pestovať pak choi, kapustu, tu mám nejaké zimné šaláty, tu je čierna redkvička a mrkva vzadu. Tento záber už bol ale v októbri minulého roku. A dostalo sa to v podstate, všimnite si, že keď mi tam máma tie septembrové mrazy, čo som spomínal, tak používal som obyčajne takú konštrukciu a keď boli mrazy skutočne, tak ja som to na tú noc alebo dve noci pozakrýval, aby mi to proste v tom mladom štádiu nezmrzlo. A potom, keď to nechávam odkryté, tak zase prišlo to babie leto, hej, u nás v pohode. No a keď už to bolo kritické s teplotou, tak sa to či to ešte mám. Ja ešte jednu vec som natestoval, toto je mangold. Toto hečer sú vysiatí asi z polovičky augusta, podľa tej tabulky. Takže takto to vyzeralo v tom októbri. Znovu tá pak choi kapusta, tu je ten šalát, ten zimný, niečo vyšlo, niečo nie. A potom tá mrkva. No a už hneď ten rok, keďže bola taká teplejšia jeseň, tak v novembri čiernu redkvičku sme v pohode vydávali. Pak choi kapustička, všimte si, krásna, pekná bola. Neviem, či poznáte tú rastlinu. V Kauflande akurát. V Kauflande, áno. V obchode, no. V obchode sa dá kúpiť už teraz, áno, tiež som si všimol, mali ju v no, obyčajnom semenárskom obchode alebo v záhradkárstve dá sa už aj na Slovensku kúpiť to semeno. Takže stačí len si kúpiť. Veľmi rýchlo to rastie, má to takú fajnú šťavnatú dužinu. Je to dobrá listová zelena, veľmi dobrá. A patrí do tých kapustovitých, takže obsahuje ten špeciálny sulfarafín, o ktorom sme sa tu kedysi dávnejšie bavili. Dobre, antioxidant. Môžete vidieť aj mangold, ten veľmi dobre, ako šťavnaté listy mal zimný šalát. Zimný kvôli tomu, aby vám nešiel do semena. On sa vysieva tak niekedy koncom augusta, začiatkom septembra, takže aby vám nevyrašiel do semena, aby zvládol proste tie ešte teplé dni koncom leta. Podľa počasia vo februári, to som robil 3. februára, mali nastať nejaké prudké mrazy. Skutočne 7 dní bola teplota minus 17 až 20. A potom 3 dní na to bola ešte teplota nejakých minus 10, minus 13. Takže čo som urobil? Kde začať?
takto to vyzeralo, niečo sa už pojedlo, samozrejme, už tam chýbalo, takže zostal mi tam mangold, niečo čierne tej rekvičky. A nasadil som tam jednu vrstvu, potom som to zakryl netkanou textíliou ako druhú vrstvu, takú voľnejšiu, nazberanú. A dal som tam ešte jednu druhú vrstvu, ale už tak proste cez tie isté oblúky, ale už tak natiahnutú. Takže kvázi tam boli ako keby 3 vrstvy, no a plus 4. vrstva je ten náš flexanový skleník z flexanu. Takže nasledovali tie mrazy a ešte som si to niekde fotil, -8, nejaká rána teplota tu bola. No a v podstate tej zeleniny nič nebolo, hej. Po tých 2 týždňoch, čo si vôbec nič sa nestalo. Aká bola predtým, tak bola aj potom. Trošku mi chytilo akože tú mrkvu, tá bola, ale neuškodilo je to. V podstate my sme už potom dojedávali celý ten február a skôr bolo hlavná mrkva, to bola nič. Takže ono to skutočne vie vydržať aj takú prudkú teplotu, len otázka je, stačí to len viacej vrstiev použiť na to, aby sa to pozakrývalo. Takže takto to vyzeralo pred mrazom a po mrazoch, hej. Mangold, toho sa to ani dotklo, hej, pred mrazom a po mrazoch. Som si robil fotky. Dobre. Ako to môžete pestovať, aby ste to mohli celoročne rotovať, ale myslím si, že tento slajd som vám ukazoval, keď sme išli do rotácie. Opakovanie na Tak zopakujeme. Môžete skutočne celoročne pestovať na tom istom mieste. Stačí už len zvoliť nejakú vhodnú sekvenciu rastlín, ktoré sú z iných čeladí, aby sa tam prestriedali na tom jednom istom mieste. Takže napríklad vy môžete tú prvú zimu pestovať, neviem, či tam vidíte, ale v tomto skupčeku máte tie pak choi alebo tatsoj, to sú podobné kapustové zeleniny, tie čínske, azijské. Potom je tu Swiss chard, to je ten mangold. A potom máte mrkvu, špenát a kapustu. Ideálna je tak sibirská kapusta, nie, ktorá sa pestuje kvôli hlavke, ale len kvôli listom, ako listovú zeleninu. Sibirská je veľmi vynikajúca, lebo myslím, že tu by ste mohli kľudne aj mimo foliovník pestovať. Tam vám dorastie a vydrží v pohode zimu. Takže toto je taká sekvencia rastlín, ktoré máte v tom foliovníku, skleníku. V lete samozrejme na tom istom mieste budete pestovať inú čeľaď tých rastlín, napríklad papriku, zemiaky, paradajky a uhorky. A všetky tieto patria do tých skupín, do tej čelade ľulkovitých. Takže aj paprika, aj zemiaky, aj paradajky to sú ľulkovité. To znamená, že predtým žiadna ľulkovina nebola na tom istom poličku. A tu bola kapusta, vymenili za uhorky. Samozrejme potrebujete trošku jemne ešte predtým pripraviť tú pôdu, takže maličko kompostu by sa zišlo aspoň minimálne alebo niečím takým organickým prihnojiť a vhodným, ktoré je potrebné pre tú danú pôdu situáciu. Lebo viem, že uhorky sú trošku náročnejšie na živiny, takže toto by chcelo viacej vyhnojiť a uhorky tiež sa oplatí. Hlavne trošku drastikom obohatiť nejaký popol, môžete tu nedať predtým. No a keď vám skončí táto letná sezóna, tak v podstate zopakujete to, čo bolo predtým v skleníku, len ich tam trošku poobracate, hej. Táto kapusta bola na tejto strane a tento mangold bol tu, takže tieto dva polička sa vymenia a tieto dva polička sa tiež vymenia, hej, aby ste nepestovali za sebou tie čelade rok po roku. V podstate v jeden rok by ste ich pestovali aj dvakrát. Takže tým, že to otočíte, máte zabezpečenú tú rotáciu a má to svoje benefity, ktoré sme si predtým preberali. Tá pôda sa rýchlejšie nevyčerpá, alebo intenzívne pestujete? Stále pestujete tam. Môžete to tam stále pestovať, ale musíte myslieť na to, že tú pôdu musíte nejakým spôsobom obohatiť, lebo nemôžete len brať a nič to nedávajú do toho. Ale to v podstate robíte stále. Ako náhle vám skončí jedna plodina, tak to poličko môžete, ideálne, sme sa bavili o tom, že ideálne je to poličko hneď pripraviť, alebo mať taký plán, aby tam hneď za tou jednou plodinou išla ďalšia. Ak nemáte čo dať, minimálne dajte zelené hnojivo. Repka, horčica, pohánka, takéto letné obdobie. Veľmi dobrá po cibuli, napríklad cesnáku, už si asi vyberali, predpokladám. Môžete dať hneď pohánku, tá vám do mesiaca vyrastie, tak pokolená, krásna, medonosná rastlina. Takže a stále vám tam niečo rastie, vytvára produkty fotosyntézy, obohacuje vám ten biologický život, ktorý máte v pôde. Takže ten pôdny fond je tam stále rozvíjaný. Hej? A tým pádom
vyživujete rastlinu pomocou rastlín, tým pádom. Ale samozrejme niektoré veci tam musíte pridávať, nemôže to ísť len tak. Ale zvyčajne sa robieva len to, že keď máte dobre nastavenú pôdu, čo do množstva minerálov, tak vy v podstate stačí, ak vám obohatíte o nejakú organickú hmotu. Pridáte tam maličko kompostu, nie veľa, proste to je otázka už len možno ani nie centimetra, pol centimetra, ale taký poprašok, aby sa tá biológia vedela z toho kompostu znovu obnoviť, naštartovať a môže ísť ďalšia plodina. Polievať a zakrývať. Dobre, všetko. Máme našich 40 minút za sebou. Ak máte otázky, kľudne môžete sa pýtať. A čo budeš tak? Tá rozprávka môže do mňa už aj jedlo pýtať? Kľudne, hej, samozrejme. Tá sibirská kapusta sa tiež dá bežne dostať v seminári. Keď sa to natáča, tak máte skôr diskusia, Kľudne tú sibirskú kapustu. Sibirskú kapustu, nevidel som ju. Ja som si objednala vtedy z internetu. Pred 2 rokmi. Pod týmto názvom, že sibirská kapusta? Áno. Buď sibirská kapusta, alebo cyber kale. Ideálne to kúpiť. Ale sa mi zdá, že už sami času mali, že aj v našich obchodoch to zvykli mať. Lebo ona je to taká vďačná zelenina, ona sa vie vypestovať takto z leta a ona vám drží celú zimu, doslova, akože môžete mať. Je to niečo podobné ako kučeravý kel. Dobre hovorím. Kadežábek, to v češtine. Kučeravý, hej. Takže on to len vyraší listy, pekne subkaté to má a krásne celú zimu to vydrží v takých miernych podmienkach. A toto je také subkaté trošku? Také listy sú menšie, tmavšie a nie sú subkaté. Tak trošku maličko, ale nie sú tak úplne zelené ako kadežábek. A keď máme strašne rád bylinky a také zelené dochucovadlá, tak niečo tiež prezumuje sa? Určite áno, neskúšal som to. Pozriem tú tabuľku, či tam náhodou niečo nebude. Ale napríklad meta je určite taká odolnejšia rastlina. Rukola sa pestuje, určite rukola sa pestuje. Neviem, či nebude v tabuľke niekde. Je v tabuľke, rukola je tam. Koriander tu vidím. Koriander. A pozriem ešte túto tabuľku. Takže, no, hlavne tebe dám jednu na vyhodcovanie. Aby máme tu záujem. Testujete aj fenkel? Ktorý? Ako koreň. No, ktorý sa upravuje. Nie, ten nepestuje. Lebo ten by som musel cez sezónu a to je veľká starostlivosť. A z mojej strany ešte jeden mám. Ale určite bude prefotený, takže mám tu doručím. Samotný kel akože nepestuje. Skúšal som, ale mne to vždycky proste tá malá, drobná, biela háveť. Ja som povedala feniklik, ja som to teraz videla u známej záhrade. Ja som to ešte tiež netestovala osobne, ale je to docela chutná. Trošičku sa to podusí a s vinným octom alebo niečím to bude fantastické. Aj do poriadku. Mne to vždy vybehlo len do vňati a tá húza sa mne napestovala. Možno, že treba to nepestovať. My, čo sme si obľúbili s manželkou, tak máme veľmi rádi práve ten mangold, čo som vám tu tam ukazoval. A to je proste, to je zelenina perpetuum mobile, lebo stále tie vonkajšie listy pozberáte a to vnútre vám stále rašinuje. Ale to je také tvrdé, nie? Celoročne. Keď sú mladé, tak aké sú surové, áno. Ale keď sú mladé, tak nie veľmi. Ale keď sú mladé a trošku sa maličko tak obvaria, nie veľmi, 2-3 minútky v polievke, to ja neviem, ja to mám veľmi rád. Proste na jazyku sa to na podneví samé rozpúšťa. Také maslové to je. Ja nemôžem mlieko, tak ja mám všetko maslové rád. Ale má to takú zemituku trošku ten mango. Áno. Lebo ja to ani netestujem, my sa to tam samé vysemení, už to je teraz takéto, vieme si to otrhnem, zase to bude také. Myslím, že... Poviem svoju skúsenosť. Mangold se dá jako vařit, taky a udělat z toho polévku, takové věci, nebo s česnekem, to chutí to tak, se dělá v Rakousku a u nás v Edenu, jako na sanatóriích, že tam se to hodně pěstuje. Dnes ráno tiež sme nestihali, obed ešte nebol hotový, tak som vstal o 6. Do pol hodinky pozberal som si asi 6 listov a tie stonky sa zvlášť varí v stonku a zvlášť ten samotný list, takže list si dám bokom
alebo to až na koniec ide. Stonka sa spraví na cibulke, trošku zelená cibulka, hňať, všetko zo záhrady. A k tomu sa dajú len nejaká konzerva, v našom prípade 2 konzervy fazule, aby to bolo pekné, a pár deková mačka ešte z minulého roku doma, co sme nejakú mali. Takže do pol hodiny krásne, perfektný obed. K tomu len chlieb, alebo rýžu, alebo zemiaky. A plnohodnotné tam máte všetko. Takže je to akože fakt dobre. A toto, tie stonky, tie zvyknem dusiť asi nejakých 10 minút, aby tak zmekli, a potom všetko ostatné dáme na koniec. Tie listy dám na koniec, fazula tá je už varená z konzervy, tiež na koniec. To sa len prevarí a hotové jedno. Trošku dochutí. A na začiatku tým olejom, ešte keď to tam restujem tú cibulku s tým mangoltom, tak ešte kurkumu dám, alebo kari korenie, to sa tiež tak dobre, keď popráži na tom oleji, tak celé je tak super zavonia. Je perfektná vec. Jednoduchá a hlavne nutrične, skutočne veľa vlákniny to má. Je to dobrá vec. A vravím, ľahko sa to pestuje, veľmi ľahko, to ide sám. Mňa minulý rok vybehol šalát do kvetu a nechala som ho. On sa vysemenil a ešte pred zimou začali raz nové šalátiky. No, paráda. A len vždy, keď hlásili, že bude mrznúť, tak som na to hodila tú netkanú textíliu, takú tenúčku úplne. A potom som to ráno dala preč, niekedy som aj zabudla. A na jar sme mali vo februári, marci šalát, sme jedli normálne hlavky šalátu. Ideálne v takomto prípade nemusíte mať celý ten válec dozadu, ale len také 2 konštrukcie, zakryť to cez deň. A ono sa tá tkanina v podstate len takto nazberá na nejakej tyči, takže ľahko sa to zvinie aj odvinie. Veľmi jednoduché to je, ale oplatí sa to, áno. Nám sa to isté vysemenil šalát na jar a bolo to akorát v poličkách, ktoré som mal také, kde som mal zelené hnojivo už vysiaté, takže vedel som za chvíľu cez to prerazí ovoz, horčicu som tam mal ešte niečo. Takže manželka to len vykopala, presadila to ešte do skleníka, hneď po týchto, čo som vám ukazoval, naše zeleniny, hneď za tým išiel ten šalát, tam vysemenený, a v marci, začiatkom marca, apríli sme už mali hotové hlavky. Proste perfektne to ide. Keď sa to samo vysemení, to ide. A keď to je na voľnom poličku, hlodavci sa nepustia do tej mekričky? Tak tento rok asi nevedeli, že ešte bude pestovať. Prvýkrát to bolo. Nepustili sa. Máme mačky na záhrade. Kocúrovú dvoch máme. Aj psi sú dobrí. Aj psa máme, áno. Tí majú vlastne výbeh tam na tej záhrade, hlavne v zime. Takže neriešili sme to nikdy. Zatiaľ sme to neriešili. Hraboše, a vlastne pestujeme veľa vecí, a hrabošov nemáme na záhrade. Ani krtkov, ani... Akože to tí psi cítia? Neviem, možno, že to cítia, alebo mačky to vyženú, neviem. Také vibrácie, oni. A oni sa zvoja potom. Oni tam neprídu, oni. Proste tam pes má na konci záhrady svoje momenty, a tam si chodí uľaviť, a proste asi tam môže, že vedia, že tam je pachy. Takže zatiaľ nie, uvidíme. Tento rok chcem trošku vo väčšom začať. Skúšal som to v podstate len na polovičke skleníka, to čo ste videli, a teraz by som chcel obidva, jeden folievý máme a jeden ten skleník, chcem obidva zapratať zeleninou. A skutočne podľa tej tabulky, čo tu je, ktorú som vám ukazoval, že to bolo, už naspäť musím ísť. Podľa tej tabulky sa dá ísť, a tam máte v podstate v tej na papieri viacej aj zelenín, druhou zelenín, to všetko sa tu nezmestilo. Stačí ísť podľa harmonogramu, začať to tam vysievať, alebo ako priesadu zasadiť, tiež je dôležité. Takže ak je tam napríklad priesada, tu je napríklad len predsada, tá soj, tak už musím, že to mali v 9. 8. týždni pred tým špeciálnym dňom do zeme, tak nejaké 2-3 týždne, aby sa to predpestovalo ako priesada. Čo sa oplatí. Ja sa chcem spýtať, čo znamená, že náročnosť 1, 2, 3, 4, náročnosť na pôdu? Náročnosť na živiny, áno. Takto. Pravdu povedať neviem. Ja som tento kalendár zobral z katalógu Johnny Seeds, ktorý používajú aj na to pestovanie zelenej. A skôr si myslím, že to bude asi náročnosť na pestovanie, nie na živiny, lebo keď si zoberiete všetky tie rastliny, ktoré sú tu, oni nie sú náročné nejako na živiny. Tie kelovité, kapustovité plodiny,
nie sú náročné, špenát je nenáročný. To nie, nič tam nie je také, že by ste potrebovali nejakú špeciálnu pôdu, prípravu alebo vyhnúť to predtým. Skôr sú to rastliny také druhej tráte, keď to nazvem. Mrkva určite nie, tá nechce proste vyhnúť sa. Skôr je to asi náročnosť na pestovanie, že či jedna je náročnejšia, jedna je menej náročná na pestovanie. Ale v podstate, keď si tak zoberiete, ja som skúšal, špenát mám kľudia aj sám, ten aj vonku môžete pestovať. Ja to sú ešte jednu vec nespomeniem. Niektoré veci môžete aj vonku pestovať. Napríklad taký typický je por. Vo vašich podmienkach to ani zakrývať nemusíte. Ja to zakrývam, hlavne keď sú tie tuhé mrazy, lebo on potom tak zbielne, tak zvlášť keď mám v sebe nejakých škodcov, tak tie skôr akože zblednú, to som si všimol, oproti tým, čo tých škodcov nemajú. Vyžírajú to tam nejaká, neviem ako sa volá tá hladva, ktorá žije v tom pore, ale por môžete kľudne nechať aj vonku. Ten, keď sa z boku zakrie tou slanou, aby vytváral dobrú dlhú dužinu, ten por, tak keď sú tuhé mrazy, stačí ho maličko zakryť a to je celé. To isté máte aj so zelerom, ten tiež vám krásne vie prezimovať. A tiež ho zakriem solou? Nie, to netreba. Zelené netreba. Nie? Len keď sú mrazy, netkanú textíly. Mrazy v zmysle minus 10, minus 20, hej, tak ochránim trošku. My sme zvykli tú bulvu ohrnúť zeminou. Zahrnie sa, hej. Zeminou. Ten vrch sa nám textíly Ja dávam len tú textíliu, keď sú tuhé mrazy. Darí sa. Čiže na zelerí tie listočky, keď prejde mraz, tak v podstate obídu, hej? Áno, ale zachovajú, tie stredové sa furt zachovajú, takže tie prežijú. Mne zmrzlo celé pred minulú zimu a to bolo pár dní minus 15 alebo okolo. Áno, to stačí. Tá burička? On tak zbledne. Ostala jak blato. Hej, no presne tak. Ale také náchylnejšie práve na to zmrznutie sú práve pory, ktoré sú napadnuté tým takým... Hľadiatko sa to povie. Hľadiatko, také malé, drobné fialové, to tam brázdi si chodbičky. Hľadiatko. Tak všimol som si, že proste tie, ktoré mali hľadiatka, tak tie boli úplne zblednuté a blatové. A tie ostatné, no, treba to chrániť, hej. Tie minus 20 to nevie vydržať ten pohod. A takisto môžem aj Petržlen a Pašternák nechať? A Petržlen áno, Pašternák tiež. A ešte robia tie malé drobné kapustičky, ako sa volajú. Ružičkový keľ. Ten sa tiež necháva na zimu. Aj kučeravý keľ. A cvikla tiež? Cviklu by som nenechal. Nie, toto by som nenechal. Akože viem, že dobre sa skladuje v pivnici. Tá cvikla veľmi dlho vydrží. A nepotrebuje nejaké špeciálne podmienky, hej. Ale vonku to by som sa asi bal. Lebo cvikla, mangold a ešte nejaká rastlina, oni patria do tej istej čelade, takže majú asi podobné nároky. A viem, že ten mangold, on nemá rád, keď má veľmi prudké mrazy, keď je vonku sám. On prežije, hej, na druhý rok hneď z jary vám vyrašie nové listočky a môžete používať ďalej. Hoci už nemá ich také vitálne, pretože on automaticky z jary ide do semena, ten rok starý mangold. Ale dá sa akože používať aj na iný. A teda mangold, ak teda tu veľmi zimu nemá rád, tak už myslím, že aj cvikla nebude asi mať rada. Ale myslím si, že cvikla nie je potrebné mať čerstvo, lebo tu keď pozberáte v novembri v pivnici vám v pohode vydrží. To ani musíte, stačí dať do vedra, ak máte studenšiu, chladnejšiu pivnicu, to vám krásne vydrží, nezmekne. Cvikla je taká dobrá na skladovanie. A či to zarastlenku tie okrúhlice? Ešte raz? Okrúhlice. Okrúhlice a je to... Viem, že v Lidli... Kvaka. Bude to kvaka, alebo ešte jeden turnip. Potom je v angličtine. Biela farba. Ani spomeniem si. Ešte jeden názov. Ale oni sú v podstate toho istého druhu. Jedna je taká čisto biela a druhá je biela a vrch má taký trošku fialový. Rožovkastý. A tie sa veľmi akože vďačne pestujú. Na zimu, práve na zimu, hej. Aj to klajtonia prerastená, to som ešte nevidela, nepočula. Toto v tej tabulke. Hej. Klajtonia. Videl som semená, nepestoval som, ale viem, že semená sú k dispozícii na Slovensku.
kvôli tomu som ju tam dal. Neviem. Ja sa chcem spýtať na Petržné špeciálne, lebo sa mi zdá, že nebolo v tom zozname na začiatku, že čo sa dá pestovať. Petržné sa dá pestovať, kvôli hňaďke určite. A kvôli samotnému, to neviem, asi sa to dá pestovať, ale nepestujú to kvôli tomu, že už tá veľkosť nebude, no Petržné potrebujete mať nejakú veľkosť, kvôli koreňu teda samotné. Ale kvôli hňaďke nie je problém. Hej. A ten stačí v podstate len v skleníku mať. Vytierači. Hej. Alebo kvetinači, to bežne robievajú. Kvôli hňaďke určite. Čo asi by sa nedalo je ligurček. Ten je taký teplomilnejší, ten je horšie pestovať zimu. Ale ligurček je to veľká No. Je, ale na zimu vám vždycky Vezme, padne, zmrzne, a na ale nohu koreň až zostane a na jar. až na jar. Tiež sa dá do kvetinača. A ten takčoj, to ako kapustu, ako na surovo používaš, alebo to čo sa povie, tú kapustu, Ako listky surové, že? Je ten pakčoj? No. Normálne buď do šalátov, ten spodok, ten hlubík je taký šťavnatý, úplne až vodnatý. Ten je veľmi chutný, takže perfektný šťavnatý šalát je z toho, na surovo, ale kľudne aj do polievky, ako kapustu. Hej. A je dokonca mäkší pri jedení ako samotná kapusta. Kapusta má také tvrdšie listy. Ale ten pakčov je taký, no tým, že je taký vlačnejší, viacej dužinatý, viacej vody obsahuje, tak je taký, no treba vyskúšať, fakt je dobrý. Alebo si kúpiť, vyskúšať, teraz už to dostať. Len sa mi to stalo také trošku drahé, neviem či euro 52 za jednu hlavičku. A malé to je. No. Ja sa ešte chcela spýtať na recept, teda Kel si hovoril, že si robili čipsy, to som ešte nikdy nerobil, že to kedy si mi povedal. Je to dobrá vec, áno, zvlášť, kedy sme to mali, keď robím tie kurzy s chudnutím, tak tam našim odporúčam, aby konzumovali veľa tej listovej zeleniny, lebo to má svoj význam, hej, kvôli vláknine a nízkokalorické a zasíti to. Ale je problém niekedy niektorí, že majú takú horkácku chuť, zvlášte kelové listy, alebo kapustovité listy, tie, ktoré... Tie vrchné zelené sú také... Áno, oni sú také horkasté, ťažšie sa nedávajú. Takže tam sú také dva spôsoby. Buď sa to pripraví ako možno taký nápoj, hej, že sa urobí smoothie z toho, s banánom, s jablkom, hej, na sladko, dáte tam nejakú ďatlu, niečo čo to osladí, rozienka. A veľmi chutné je to, proste tá horkosť tam proste ešte krásne vynikne v tom sladkom, dá sa to veľmi veľa a dobre konzumovať, chutí to. A druhý spôsob sú práve tie čipsy. A čipsy sa robia veľmi jednoduchým spôsobom, v podstate podobne ako je tento mangold. Ukážem. Takto. Takže v podstate zbavíte tých listov, teda pozberáte v podstate len tú časť listových, bez žiliek, dáte to na bok. Ideálne je, keď to opláchnete na začiatku a potom ešte dôležité, keď to dávate na pekáč, aby sa to predtým nejakým spôsobom osušilo. Takže buď otierko, aby tam nebolo veľa tej vody z toho umývania, alebo poriadne otriasť a nechať vysušiť, aby ten list bol čo najviac suchý. Nemusí byť úplne suchý, ale aby tam voda nebola nadbytočná. Na 180 stupňov nastavíte na rúre a posypete to klasický korením, ja neviem, americké korenie môžete, alebo len sol tam dáte ako na čipsy. A pečiete to na tej 180-ke maximálne asi 5 minút, ale to si musíte vyskúšať pre tú vašu rúru. Ideálne je to, keď to proste dostane takú ľahkú, chrumkavú, používateľnú chuť spolu s tou solou, to proste... Ale aj olej sa tam dáva. Maličko, áno, olej, áno, tiež aj olej sa dáva. A ja to robím tak, že olej vlastne zmiešam s koreninami a potom to už len zmiešam v jednej miske spolu dokopy celé a dám to na ten plech. Pečie sa to asi tých 5 minút, musíte si ale ustrážiť čas, lebo veľmi ľahko sa to prepečie. To proste je otázka 2-3 minút navyše a už máte z toho spálené, hej. Lebo je to tenučký list, ľahko sa opečie. Ale keď to vystihnete práve tú chvíľu, dáte to vonku z rúry, do misky, vychladnúť, hej, ono to aj trošku aj vysuší sa a skutočne tie čipsy sú také, to je ako keď sadnete k telke a neskončíte, keď nie je dá sa to odložiť, hej, skladovať sa to dá, lebo je to vysušené a chutné. No. A zase tá vláknina vám tam zostáva, tej sa nezbavíte, možno, že trošku nutričných hodnot tým pečením sa zníži tá dávka, ale kvôli vláknine je to úžasná vec.
To je ako ten zelený nápoj, čo tu máte. Takže očakávajte aj trošku, že to uvidíte o deň neskôr. Hej. Mám zelené niečo. A je to chutné. Akože aj ľudia, čo nemajú radi, že zeleninu, že musia aj zeleninu, alebo listovú, alebo horká, tak tie čipsy to vždycky dobre. To sa dobre dá. To spravím nejakú zlovarenie. No. Vravím, musíte si dať len pozor na tú vhodnú dobu, lebo keď to maličko preženiete, sa to spáli a nedá sa to jesť. Tak prax vám naučí. Takže to je ako čipsy. Ako čipsy, áno. A mangold nie. Mangold som neskúšal, možno, že by to šlo. Mangold som ale neskúšal. Mangoldu sa aj niekedy hovorí, že je to taký grécky šalát alebo grécky špenát. Veľmi často to oni práve vo svojej kuchyni. Zelené listy ako špenát. Aj používajú. Ešte ak ste hovorili o tom zakrývaní, tak som si spomenula, náš sused vždycky z jary si pestuje priesady v parenisku. Lepšie sa im darí, ako viete za oknom. To je dobrá vec. A že vždy, keď majú byť mrazy, tak hovoril, že starú deku tam má, že proste hodí na to starú deku. Presne tak. Presne tak, áno. My to tiež sme roky robievali. Parenisko. No, ideálne je, nie všetci majú skleník, hej, ale to parenisko je taká, dá sa to buď zbiť z nejakých dosád, alebo si to dá sa aj kúpiť, už som videl aj hotové pareniska. Takže, a nestačí, netreba vám veľa, vám stačí nejaký meter krát pol metra, hej, už minimálne. Ako náhle vy tam máte tie priesady, napríklad len ten šalát, že vysejete si, alebo špenát, niečo z tých jarných rastlín, a potom to presadíte na miesto, kde to bude, vám sa krásne posunie sezóna, minimálne mesiac. Takže môžete mať skôr zeleninu čerstvú. Je to dobrá vec, áno. A keď sú ťažké mrazy, áno, my dávame obyčajne také staré plachty, ešte postelné, čo sme si nechali na zakrývanie. To sa vám prehodí cez to parenisko, pekne to drží. Na tú noc to úplne stačí. Ako náhle sa zase tam oprie slnko, treba tam samozrejme otvárať a vytrať to, lebo tiež sa to tam vie dobre prehriať aj v zime, teda koncom zimy. Takže cez deň je ideálne, keď sa to vetrá takým spôsobom, ale jasne, ak sú tu mrazy, zakryť, krásne to ide. Ešte sú také techniky, že niekedy zvyknú zakopať nejaký hnoj čerstvý do zeme, zakryť to nejakú vrstvou ešte nejakých 10-15 cm zeme a ten hnoj, ktorý sa tam vlastne rozkladá a rozpúšťa, tak vám vyhrieva samotnú zem. Takže zase to môžete tú sezónu posunúť minimálne aj o mesiac, lebo vám to máte vykorovaný skleník, alebo parenisko vykorované práve tým hnojem tej fúrie. Takže aj to sa dá pomôcť. Ja sa ešte chcem spýtať, že často to odokrývaš, keď už je teda zima, sneh, že aj slnečné počasie? Ja to väčšinou odokrývam takto. Keď je to v tom foliovníku alebo v skleníku, tak to neriešim, dokiaľ to nie sú tie minus desiatky. Ako náhle sú tie minus desiatky, tak vtedy každé ráno, keď už je teplejšie, že sa dá vojsť do skleníka, že tam nešľahne mrazom, tak vôjdem do skleníka, odkryjem to celé a na noc to znovu zakryjem. Ono sa potom používajú špeciálne takýto jednoduchý systém, ako to je ukázaný. Toto. Že v podstate stačí mať len nejakú netkanú textíliu na tyči, na minútu, ono sa to veľmi jednoducho rozloží a tiež jednoducho stiahne. Potom ráno a večer, hej, to odkryť, zakryť na novo. Ale skutočne až keď sú tie ťažké mrazy. Tie minus 5 to vôbec to nevadí, to samotný skleník spraví. Foliovník zadrží. Pravím, ako som spomínal na začiatku, mraz nie je až taký veľký problém, ako skôr ten pohyb toho vzduchu, ten vietor. Lebo ten vlastne spraví to, že on doslova vysuší tú rastlinu, alebo spáli tým mrazom. Lebo neviem, či tam nejaká sublimácia nastáva. Síce nie môže, lebo to je voda a potom sa to hneď odparí. Akože z tuhého sa vyparí? Asi možno, že to zmrzne a potom sa to hneď odparí, sublimuje, neviem. Ale proste viem, že sa to, ako náhle je tam vzduch, tak ten vzduch to vlastne spáli, ako vysuší tú rastlinu rýchlejšie. Preto je ideálne, keď je to zakryté cez tú zimu. Ale skleníku to nespraví? Akože skleníku nie, lebo tam neprúdi vzduch. Tam už len treba si dávať pozor na to vetranie cez deň. Lebo bežne býva v novembri, decembri, tam môžete mať aj 30 stupňov, 35 kľudne. Ako náhle sa do toho oprie slnko, to vyhrieva všetko. No dobre. A
A ešte koľko má byť teplota, ako aby to bolo v pohode? Myslím teraz ako 31 je veľa, 24 je dobré? Ja to tak zvyknem držať na 25 maximálne. Sú teraz také jednoduché, dajú sa 30-40 eur, sa dá kúpiť okno na skleník a tam je nejaká špeciálna dobrá technológia, že otáčaním tej trubice, ktorá sa samo pri nejakej teplote začne otvárať, rozťahovať, tak tam si nastavíte vlastne, ako keby pri akej teplote vám to začne otvárať, to okno. Takže ja tak držím, že 24-25 stupňov mi to začne otvárať, to je taký maličký otvor, keď je 28, tak sa to do polovičky otvorí. To len si treba nastaviť. A nemusíte vôbec riešiť elektriku, to netreba, proste tam je nejaký mechanický rozpínací systém, že pri tej teplote asi nejaká kvapalina je tam, vám vysunie piesť a ten piesť vám otvorí samotné okno. Perfektná vec. Nemusíte na to myslieť, aj byť doma, keď treba otvárať. Takže, alebo potom ručne. Dobre, prezentáciu vám tu teda nechám. Na balkóne sa čo dá pestovať? Čo si to v zime? V zime? Máme slnečný balkón. Skúste tie papčovky kapusty. Oni